Vítajte v Moskve, v meste štartu Silkway Rally, po slovensky Rally hodvábnej cesty, alebo ak chcete Rally šoklový puť v ruštine. Vítajte pri 3. ročníku tohto vzrušujúceho a dobrodružného automobilového podujatia. Z Moskvy smeruje rally juhovýchodne do Lipecku, mesta, ktoré poznajú niektorí jazdci z minulého roka, kedy súťaž štartovala v Petrohrade. Pondelňajšia etapa do Volgogradu je najdlhšia spomedzi všetkých, celkovo meria 850 km. Ďalej trasa pokračuje popri delte Volgy do Astrachane. Tam sa celá karavána jeden deň zdrží v špeciálnej dunovej etape a súťažiaci zamieria do hôr pri Stavropole cez Majkop až nakoniec do Soči. Tento rok máme 140 súťažiacich tímov, minulý rok ich bolo len 60. Za tento nárast vďačíme tomu, že sa Silkway Rally stáva z roka na rok populárnejšia. Momentálne je to druhá najznámejšia diaľková rally po Dakare. Štartujeme v Moskve a končíme v Soči. Symbolicky tak chceme spojiť mesto olympijských hier v roku 1980 s mestom olympiády v roku 2014. Na štart sa postavil aj jediný slovenský tím, vôbec prvý na takomto podujatí s názvom Raid Adventure Team pod vedením manželov Ulrichovcov. Za pár minút štartujeme na Silkway Rally z dakarskej série. Naším hlavným cieľom je teda prísť do cieľa z Moskvy do Soči, ale samozrejme, keď sa bude dať, tak budeme bojovať o nejaké umiestnenie. Prešli sme technickými preberaniami, auto máme pripravené. Z Červeného námestia sa začína dobrodružstvo symbolicky na bitevnom poli pri Kulikove, 311 km južne od Moskvy, kde je úvod prvej rýchlostnej skúšky, ktorá sa končí v Lipecku. Teoreticky by rally hodvábnej cesty mala byť pre Stefana Peterhanzela prechádzka ružovým sadom, ale tento 9-násobný víťaz Dakaru išiel od začiatku na doraz a jeho momentálne len vyvíjajúci sa model Mini sa po 43 kilometroch ozval. Dès qu'on accélère un peu fort, le moteur se coupe. Keď chceme zrýchliť, motor sa vypne. Vyzerá to ako problém s elektronikou. V aute je dosť elektroniky. Apparemment là, ça a l'air de remarcher. Problém sa nakoniec ukázal ako vážnejší a horúceho favorita stál hneď v úvodnej etape stratu 2 hodiny 25 minút. Víťaz prvého dňa bol trochu prekvapením. Vysoká tráva a veľa blata pomohli najmä jazdcom, ktorí neštartovali medzi prvými, ako napríklad Alexander Želuďov. Ten prišiel do cieľa ako prvý s viac ako 3-minútovým náskokom. S prepadom Mini sa pozornosť upriamila na tímového kolegu z Monster X-Rate týmu na BMW, Krištofa Holovčica. Jeho kopilotovi Žánovi Markovi Fortinovi však nečakané vedenie spôsobovalo trochu problémy s navigáciou, čo ich tiež stálo minúty a nakoniec aj napriek veľkému zdržaniu Peterhanzela skončili v etape druhý. Bola to veľmi ťažká etapa, veľa blata a veľmi to klzalo. Niektoré úseky boli veľmi rýchle a bolo na nich veľa navigácie. Mali sme jeden defekt, navyše sme museli na chvíľu zastaviť, lebo na chladiči bolo veľa trávy, ktorú sme museli odstraňovať, čo nás tiež zdržalo. Bolo to skutočne ťažké, 260 km nevyzerá veľa, ale vďaka tomu blatu to bolo veľmi ťažké. 260, not a lot, but was heavy stage because of the mud. G-Force bol tým, na ktorý sa minulý rok v prvých etapách bolo radosť pozerať a rovnako ich bolo vidno aj v úvode tohto ročníka. Tretie miesto Ukrajinca Bogdana Novického bolo pre mnohé továrenské autá malou lekciou. Novický už ale svoje kvality ukázal v úvode tohto roka na jednom z domácich podujatí ešte na snehu. Prvý jazdec týmu a ruský cross-country šampión Boris Gadasin bol nakoniec tiež spokojný, že skončil 6 minút za Ukrajincom, no stále v prvej peťke. Na druhom checkpointe alebo kontrolnom bode bol pritom 22. Pre najskúsenejšieho maďarského jazdca a niekoľkonásobného účastníka Dakaru Baláža Salaja to bolo po prvom dni hneď 5. miesto, no vďaka niekoľkým navigačným zaváhaniam situáciu využil ďalší Ukrajinec Vadim Nesterčuk, ktorý Salaja predbehol a skončil v prvej etape nakoniec 5. Ulrichovci sa počas úvodného dňa držali výborne. Aj keď blato nepatrí medzi ich najobľúbenejší terén, istejší sa cítia v piesku, do cieľa v Lipecku dorazili na celkovom 36. mieste. V ich kategórii T2, teda sériových aut, boli po prvom dni dokonca 8. Ich Nissan Navara nemal žiadne technické problémy a tak v bivaku mali dôvod na spokojnosť. Prvá etapa bola z Moskvy do Lipecku, mala necelých 600 km, išlo sa nám relatívne dobre, zvolili sme také pohodovejšie tempo, keďže
Ešte nás čaká dosť tých kilometrov. Vzhľadom na to, že veľa pršalo v posledných dňoch, tak bola veľmi blatová, veľmi náročná. Veľa posádok na to už skončila, alebo teda mali veľké problémy. Nám sa podarilo etapu zvládnuť, celú sme v cieli a chystáme sa na zajtrajšiu. Celý prvý deň bol o blate, každé jedno auto prišlo do bivaku tak zablatené, že sotva by sa dalo rozpoznať, kto je kto. Keďže nepomohla ani veľká búrka, ktorá sa v ten deň krajinou prehnala, mechanici umývali autá do neskorej noci. Po autách sa obeťami blata stali mechanici. Nad ránom bol ich čas na rýchlu sprchu. Tak ako skončil v roku 2010, tak začal aj tento rok. Minuloročný víťaz kamiónov Eduard Nikolajev bol vo výbornej forme. Na cestách, ktoré od rána trochu obschli, mu to išlo celkom dobre. Do cieľa prišiel napokon o 2 minúty skôr ako najrýchlejšie autá. Čech Jozef Cabala na Liaske riešil hneď na úvod kuriózny problém. Stratili sme batérie, pozrite sa, trafili sme strom. Batérie sú niekde tam, no nevieme kde. Nakoniec vodič Liasky tie batérie so svojimi kolegami ani nenašiel, napriek tomu etapu zvládol. Druhý na štarte bol Aleš Loprajs, ale bohužiaľ pre neho jeho dizajnovo vynovená Tatra mu prvý deň nedopriala to, čo od nej očakával na blate. Neskôr aj po problémoch s navigáciou prišiel do cieľa ako 17., no stále najlepšie medzi kamiónmi mimo Kamazov. Aleš Loprajs, synovec slávneho Karela Loprajsa. Sme na palube jeho Tatry 815. 4. miesto na Silk Rally 2010, 3. v roku 2009 a víťaz 2 etáp na tohtoročnom Dakare. Naše nové auto má pár nedostatkov alebo komplikácií, ale je to ako so všetkým novým. Celkový dojem je však pozitívny. Trochu ťažšie sa auto ovláda pri maximálnych rýchlostiach, ale technické prevedenie kamiónu je skutočne dobré. Navyše je oveľa pohodlnejšie a v neposlednom rade aj bezpečnejšie, takže je to určite lepšie riešenie. Už na pohľad je jasné, že jazda je oveľa lepšia, auto má lepšie rozloženú hmotnosť a takisto úplne nové turbo. Toto sa asi ani nedá nazvať evolúciou, skôr ide o revolúciu. Je to veľký projekt, vyrábame väčšinu súčiastok v dielni v spolupráci s Tatrou a veríme, že tento model bude aj vďaka tomu v budúcnosti úspešný. Loprajsov tým verí, že 2 staršie modely Tatry sa im podarí prenajať a na nadchádzajúcom ročníku Dakaru v Argentíne zaútočia s novým modelom, ale teraz sa musia sústrediť na rally hodvábnej cesty. Po prvom dni neprichádza žiadna úľava a na jazdcov čaká hneď najdlhšia etapa rally. Rýchlostná skúška meria 483 km a bol to mix kľukatých ciest a dunových polí. Tí, ktorí prídu do cieľa vo Volgograde, si určite zaslúžia odpočinok. Volgograd je ďalšie ruské bitevné pole známe svojím odporom pri bitke o Stalingrad počas druhej svetovej vojny. Známa socha, matka Rus, teraz pozorne chráni mesto. Vyrážal ako prvý, no už v úvode etapy sa zdalo, že minuloročný víťaz Eduard Nikolajev má so svojím Kamazom nejaké problémy. Neskôr sa ukázalo, že obavy sa potvrdili. Veľké prekvapenie, minuloročný víťaz s číslom 300 skončil. Keď sa mu podarilo prísť do bivaku, bolo na druhý deň 5 hodín ráno. Vnútorný boj medzi jazdcami Kamazu tak ožil. Každý z nich chce byť novým cárom. Potom ako skončil kariéru Čagin, Kabirov bol trochu znechutený tým, že ho minulý rok porazil mladý Nikolajev. Po jeho vypadnutí na to Kabirov poriadne dupol, možno až príliš. Andrej Karginov, 4. po prvom dni, v druhej etape skončil 3., čo ho v celkovom hodnotení posunulo na 2. miesto. Hans Stacey tomu opäť naložil. Po problémoch s defektom v prvom dni bol v druhej etape v rýchlych úsekoch najrýchlejší, no príchodom do pieskových dún svoju výhodu stratil a vedenie prebral Kabirov. Ešte na kontrolnom bode číslo 4 boli na tom rovnako. V cieli strácal Stacey na Kabirova 4 minúty. Druhý deň bol pre Tatru Jamal aj prvým kontaktom s pieskom. Pre Aleša Loprajsa a jeho tým to bol krok do neznáma. Nakoniec 4. miesto znie celkom dobre, no strata na vedúceho Kabirova narástla o 20 minút a to je v súboji s Kamazom naozaj veľmi veľa. Dakar je rovnako tak o majstrovstve v jazdení ako o schopnosti zdolávať nástrahy prírody. Piesok, vietor a kamene sú podmienky, ktoré si mnohí jazdci užívajú. Blato a vodu už nie tak. Výdatné dažde v týchto častiach Ruska tesne pred pretekmi spôsobili naozaj vysoké hladiny riek a to bol pre mnohých jazdcov problém. Jeden z tých, ktorých osud potrápil, bol Matthias Kahle. Viacnásobný nemecký šampión roztrhol hneď v prvý deň rozvodový remeň a skončil hlboko v poli porazený.
Neskôr nacúval do rieky a už sa mu nepodarilo dostať sa z nej von. Síce mu diváci pomohli, ale bolo jasné, že to bolo pre jeho SMG Buggy koniec tohtoročnej rally hodvábnej cesty. Германия, говорю. Германия? Сидят нахуй. О, sehr gut, блядь. Napriek relatívne hustej premávke v prvej polovici dňa získal Peter Hanzel 3-minútový náskok hneď v úvodnej hodine a tento náskok postupne rástol. Nielen, že sa mu skoro podarilo dotiahnuť sa na svojho tímového kolegu, no takmer sa mu podarilo dobehnúť aj Kabirovov Kamaz. Už len 14-minútový rozdiel medzi Peter Hanzelom a Holovčicom možno na prvý pohľad vyzeral pre Poliaka zle, no na druhej strane jeho rivali z prvého dňa zostali ďaleko vzadu. Nikto z nich nedokázal celý čas jazdiť takmer na 100%, čo je pri cross country rally tak dôležité. Rozhodujúca časť tejto etapy bola práve v druhej polovici dňa v Dunách. No a práve Bugina Oryx Francúza Christiana Laviela bola tá, ktorá sa Dunami doslova vznášala. Táto dvojkolka so zadným náhonom nebola úplne doma v blate, no toto je Dakarový špeciál a pokiaľ vydrží pokope, Francúz môže ešte zamiešať karty. No a v Lavielovom starom prototype vidíme Yihong Zhou, ako testuje prvé Duny. Tento Číňan má dosť vysoké ambície, takže očakávame, že ho v budúcnosti ešte uvidíme. Druhý deň už nebol pre Alexandra Žeľuďova taký rozprávkový ako ten prvý. Na ceste v úvode dňa bol síce ešte prvý, no neskôr mu robilo starosti auto, ktoré ho pripravilo o hodinu času. Nakoniec etapu však dobojoval a skončil na 6. mieste. Stratili sme veľa času, lebo sme museli opravovať alternátor, preto dnes skončíme so zlým výsledkom. Ale rally pokračuje a ešte sa určite pobijeme o víťazstvo. Piesok, duny, lyžiny, gurtne a lopaty. To je súčasťou Dakaru. Zapadnuté autá na vrcholoch dún. Organizátori hľadali tie najťažšie prejazdy dunových polí a skončiť druhý deň bolo náročné aj pre skúsených jazdcov. O to ťažšie to mala slovenská posádka Juraj a Daniela Ulrichovci. Slovenskú posádku čakali v Dunách pred Volgogradom viaceré novinárske tímy, no po 7-hodinovom čakaní začalo byť jasné, že Slováci museli mať na trati nejaký problém. Do bivaku pri Volgograde dorazili, podobne ako asi polovica jazdcov neskoro v noci. Pokazená prevodovka stála Ulrichovcov okrem síl aj dobré umiestnenie, keď sa z 36. miesta prepadli celkovo na miesto 55. a v kategórii T2 z 8. na 10. miesto. Tak dnes sa stalo viac vecí, dúfam, že sme si už vyčerpali svoju časť smoly. Dneska bola najdlhšia etapa 850 km a na 160 km nám odišiel tretí rýchlostný stupeň na prevodovke, takže sme vlastne celý zbytok etapy absolvovali bez trojky, ktorá je na súťažnom aute asi najdôležitejšia. Dostali sme sa do nového pola a prejazd tým polom vlastne s tou pokazenou prevodovkou bol mimoriadne náročný, čiže sme niekoľkokrát zapadli a snažili sme sa teda zvládnuť všetky checkpointy a prejsť celé to pole, čo sa nám nakoniec aj podarilo, ale s niekoľko hodinovou stratou. A nakoniec ešte sa to završilo tým, že teda to auto nefungovalo tak ako malo, tak nám nevyšlo to, čo sme vypočítali ohľadne paliva a mali sme problémy vlastne s palivom, čiže sme dochádzali už na rezervu a museli sme si pýtať od ostatných posádok pomoc a tak, čiže vlastne
Všetko, čo sa dalo, sa pokazilo, ale tak nakoniec sme to zvládli. Čas v etape sme mali nejakých 15 hodín, ale sme v cieli, sme v bivaku. Už v závere etapy, v noci, keď sme teda sa snažili nejak vynavigovať po tme, nám sa povolil zadný kardán, čiže ešte sme strávili ďalšie 2 hodiny tým, že sme v noci v tme opravovali na trati. Podarilo sa to opraviť, spojazniť a došli sme do cieľa. Začiatkom roka uzrel svetlo sveta nový koncept Mini All4 Racing, založený na šasi BMW X3CC. Prešiel od januára tento model dlhú cestu a za jeho vývojom nestojí nikto iný ako pán Dakar osobne. Stefan Peterhansel. Mini má viacej možností ako X3. A na čo sa sústreďujete? Tvrdo sme pracovali na viacerých veciach, ale najmä sme sa zamerali na ťažisko auta. Teraz je nižšie ako u BMW. Ale vývoj sa nekončí pri ťažisku. Vylepšili sme podvozok, aby bol lepší, pohodlnejší, ale aby auto aj lepšie sedelo. To však musí spĺňať potrebné parametre. Momentálne je Mini na minimálnej hmotnosti, akú dovoľujú pravidlá. X3 má o 150 kg navyše a my vieme, akú dôležitú úlohu hrá hmotnosť v tejto súťaži. Skutočne toto auto mám veľmi rád. Najjuhozápadnejší bod tejto rally a zároveň najhorúcejší a najnižšie položený 432 km rýchlostná skúška. Sme v aute s 9-násobným dakarským šampiónom Stefanom Peterhanselom. Tretí deň mal byť s ďalším víťazstvom pre Monster Mini, ale Francúz nabehol na ťavý hrb a stratil 7 minút, ktoré ho stáli prvenstvo. Kým sa Holovčic držal do 3 minút od tímového kolegu, vedel, že v etape vyhrá. Nezdržal sa pri odstavenom Mini. Pre Svena Quonta a jeho tím to bol tak či tak výborný výsledok. Balázs Salaj vo svojom Monster Opli bol veľmi rýchly, keď sa práve nemusel vyhrabávať z piesku. Už po tretí raz za 2 dní sme ho mohli vidieť s lopatkou, no potom ho zastavila horšia vec. Zlomili sme zadnú nápravu v týchto dunách, musíme ju vymeniť. Po oprave prišiel maďarský pretekár do cieľa so stratou 2,5 hodiny. Semmire nem mozgasd, csak tartsad. Elmentasítani. Alexej Berkut mal tiež malý problém so svojím Mitsubishi. Dakarský veterán Maris Saukans vie, ako vyhrabať svojho Oscara z piesku. Na Dakare 2012 bude mať elektrický pohon.
Po asi 2 hodinách spánku bola pre slovenskú posádku tretia etapa rozhodujúca. Ak chceli zájsť dobrý výsledok, museli ukázať bezchybnú jazdu spojenú s výbornou navigáciou. Stepy južne od Volgogradu až po Astrachaň boli pre Ulrichovcov ideálny terén. Piesok, striedajúce sa s rýchlymi úsekmi, im v ten deň absolútne vyhovoval. No, už sa nám išlo dneska na jednu stranu ľahšie, keď sa nám podarilo včera dojsť, lebo chvíľami som si myslela, že už sme skončili včerajším dňom, ale na to, že sme zase spali len 2 hodiny, tak je to už náročné, lebo 800 km každý deň je dosť ťažkých. Ale zase na druhej strane myslím, že aj tá navigácia sa zlepšuje, lebo s tým prístrojom sa každý deň učím a zistujem nové veci. Takže jedno s druhým. Dneska sa nám išlo celkom dobre a sme skoro prišli, takže sme radi a dúfam, že sa dneska aj vyspíme. Mechanici mali teda po tretej etape trochu viac času na to, aby dali auto ako tak do poriadku. Piesok je pri takýchto diaľkových etapových súťažiach doslova všade a je treba ho v rámci možností odstrániť. V celkovom hodnotení sa Slováci posunuli dopredu a po tretej etape boli na 45. mieste celkovo a na 7. mieste v kategórii P2, teda sériových aut. A takéto bolo poradie v polovici súťaže v kategórii automobilov. Holovčic viedol pred Mironemkom a Želudovom. Peter Hanzel je na 4. mieste s viac ako 2-hodinovou stratou. Nikolajev prvý deň, Kabirov druhý a teraz už bol čas pre 23-ročného Ajrata Mardejeva, aby vyhral tretiu etapu. Po trápení s defektami deň predtým štartoval až ako 18. No napriek tomu bol rovnako rýchly ako lídri na posledných 150 km už viedol. Napokon vyhral so 6-minútovým náskokom. Neštartovali sme prvý a tak sme museli predbiehať iné kamióny, asi 7 alebo 8. Kabirov začal etapu s asi hodinovým náskokom v celkovom poradí a rozhodol sa ísť opatrnejšie. Vedel, že ak v zrkadlách zbadá Hansa Staceyho, musí zrýchliť. Stacey však nebol taký rýchly, ako sa čakalo, a tak Kabirovová rýchlosť bola trochu nižšia, ako by mala byť. Hans Stacey sa takisto trápil s problémami motora, ale po krátkej oprave priamo v etape mohol ísť až do konca naplno. V závere sa dostal na 3. miesto v hodnotení etapy. Oboch týchto pretekárov v úvode prekonal Aleš Loprajs, no neskôr stratil a prepadol sa na 6. miesto. Welke is dat? Ja, ik moet hier rechtdoor. Door die. Pre Andreja Karginova stačilo 4. miesto na udržanie si 2. priečky v priebežnom poradí. Po 3 etapách teda viedol Kabirov pred Karginovom a Staceym, na Iveku Loprajs bol 4. a Versluis na Mane 5. Štvrtá etapa mala 400 km cez vysoké Duny. Niektoré časti boli podobné ako deň predtým, kým v iných častiach križovali včerajšiu trať. Aspoň po návrate do bivaku budú mať rozložené postele, keďže sa vracajú do Astrachane. Tieto obrázky veľmi pripomínajú dakarské rally všade po svete. Vo štvrtý deň sme objavili prvý obojživelný traktor, ktorý postavili tu v Rusku. Plavecké preteky by pre neho boli asi lepšie ako piesková rally. Skúsenosti boli základom úspešnej 4. etapy. Stefan Peter Hanzel ich má veľa a preto sa mu darilo. Tým X-Raid sa rozhodol dať mu nové tlmiče a to zabralo. Získal víťazstvo, ktoré ho vynieslo späť na 2. miesto v priebežnom poradí. Na 400-kilometrovú etapu to bolo dosť dlhé, som prekvapený. Navigácia bola zložitá, bolo tam množstvo starých, nepoužívaných ciest a tiež dún. Naozaj to bolo len 6 hodín jazdy, ktoré boli ťažšie a únavnejšie ako na Dakare. Na konci som bol rád, že vidím cieľ.
Et même au Dakar, on n'a pas des spéciales aussi longues et aussi éprouvantes. Donc fin de journée, on est content de voir la ligne d'arrivée parce que c'est vraiment pas évident. Počas celého dňa išiel Krištof Holovčic so svojím tímovým kolegom, čo znamenalo, že stratil na mini 3 minúty. No v úseku s veľkými dunami Poliak na chvíľu zapadol, čo ho stálo ďalšie 4 minúty. Aj to však stačilo na druhé miesto celkovo. Toto je Ronan Chabot, ktorý štartuje v Rusku poprvý raz. Treba povedať, že v prvý deň si ešte nerozumel so svojou SMG Buggy s náhonom zadnej nápravy. Bol až 58. v prvej etape. Tretí deň ho však vyniesol na 4. miesto. Potom však zničil zadné zavesenie a stratil veľa času. Alexander Mironenko zažiaril, no potom nemal šťastie a stratil 2 hodiny pri oprave svojho auta, keď s ním trafil dieru. A opäť bol na prvom medzičase najrýchlejší víťaz prvej etapy Alexander Želuďov. Blato a rieky sú preč, no tento Rus so svojím Nissanom akoby lietal. V tretej etape v Dunách na chvíľu zapadol, no v tej ďalšej skončil len 20 sekúnd za Holovčicom. Na štart 4. etapy sa Ulrichovci postavili ako 7. najlepšia posádka T2 a ako 45. tým celkovo. Etapa v okolí delty Volgy bola v horúcom počasí doslova do písmena dakarskou etapou. Problém s 3. prevodovým stupňom znamenal, že Slováci museli v Dunách jazdiť najmä na dvojke, čo v týchto horúčavách spôsobovalo prehrievanie sa motora. Na trati musela naša posádka odstrániť z prednej masky hmlovky a zároveň kúriť v aute, aby z motora odvádzali teplo, čo v tejto horúčave spôsobovalo, že museli z vozidla viackrát vystúpiť, aby sa schladili. No podarilo sa im opäť dôjsť do cieľa a opäť si v celkovom hodnotení, ale vo svojej triede polepšili. Dnešná etapa bola etapa, na ktorú sme sa tešili, lebo bola piesková, ale zase sa nám nevyhli problémy. Od začiatku sme mali problémy s chladením motora, keďže boli extrémne horúčavy, takže sme celú etapu išli so zapnutým kúrením. V aute bolo asi 80 stupňov a v druhej polovici etapy nám prestala fungovať štvorkolka, teda pohon 4x4, takže sme cez tie najväčšie duny bojovali na zadný náhon, niekoľkokrát sme auto vykopávali, ale v podstate zvládli sme prejsť etapu v limite, sme v cieli. Ideme auto opraviť, zajtra dúfam, že pokračujeme. No a noc je pre mechanikov práve tá časť dňa, kedy môžu na aute vymeniť, čo sa dá vymeniť a opraviť, čo sa vymeniť nedá. Po všeobecnosti však slovenský tím patril medzi najmenšie týmy, kde sa o posádku starali 2 šoféry doprovodných aut, 2 mechanici, 1 lekár a 1 kameraman. Poďme sa opäť pozrieť na kamióny. Český jazdec Aleš Loprajs vyhral. So spolujazdcom spravili deň predtým chybu, čo ich stálo víťazstvo a takto chceli odčiniť. 4. deň sa zapíše do histórie ako prvé etapové víťazstvo pre Jamal a prvá prehra Kamazov na rally hodvábnej cesty 2011. Loprajs to nazval peklo, Kabirov nazval tento deň nočnou morou. Etapa nebola len teplejšia ako väčšina dakarských, ale najmä dlhšia. Kamazy mali množstvo príležitostí prísť o prvenstvo. Kabirov bol druhý, ale na Loprajsa stratil dobrých 15 minút. Náskok sa scvrkol na 45 minút.
Už len myšlienka, že by nevyhral Kamaz, bola pre tento ruský tím katastrofou. Jazdci sponzorovaní Red Bullom sa mali koncom týždňa stretnúť v Soči s tímom Formuly 1. Veria, že sa im budú môcť pochváliť víťaznou trofejou. Andrej Karginov podáva stabilné výkony, stále sa drží v prvej peťke a robí sekundanta Kabirovovi. Ajrat Mardejev má v tíme úlohu útočiť, keď je to potrebné. V tretej etape vyhral, no dnes to od neho Kamaz nepotreboval a tak skončil so stratou 15 sekúnd na Karginova na 4. mieste. Aj iné kamióny však štartovali v tejto rally. Pieter Versluis zastupuje značku MAN, ktorú nosí na kapote svojho stroja Veka. Na prvom medzičase bol najrýchlejší, čo bol slušný výkon, keďže štartoval z 18. miesta, no problémy s riadením ho napokon zosunuli na 5. priečku. Ilgizar Mardejev je Ajratov otec a tak trochu aj legenda svojich čias, no dnes dokázal dostať svojho člena Modrej armády len na 6. miesto s polhodinovou stratou v tejto ťažkej etape. Hans Stacey dnes nemal ľahký deň, musel opravovať motor už v 3. etape, dnes sa mu pokazilo zavesenie a väčšinu etapy absolvoval s prasknutými pružinami. Je neuveriteľné, že aj tak skončil 7. Piatá etapa bola najdlhšia z celej rally. Aj keď ju trochu upravili, stále mala viac ako 600 kilometrov. Išlo sa však rýchlejšie cez kopce až do Stavropolu. Menej piesku znamenalo menej vyhrávávania pre Berkuta, ktorý spravil predchádzajúci deň so svojím Mitsubishi Kotrmelec. Mechanici mali čo robiť, no odmenou im bolo 8. miesto. Berkut skončil 7. pred 2 rokmi, v tomto ročníku to vyzeralo na zlepšenie tohto výsledku. 7. miesto pre Filipa Porcherona bol jeho najlepší výsledok pre jeho bugy od spoločnosti Sody. Francúz si stále len zvyká na náhon 2 kolies a tak v prvých dňoch nebojoval o čelné miesta, aj preto bol celkovo len na 14. priečke. Sixt Mitsubishi malo fantastický deň. Rýchly, no opatrný Vadim Nesterčuk bol zatiaľ vždy v prvej desiatke. Celkovo je zatiaľ 4., pripravený zaútočiť, ak niekto zaváha. Alexander Želuďov opäť zaujal. Jeho stroj od stajne Protek bol na začiatku dňa na čele, ale potom sa mu šťastie otočilo chrbtom. Prestalo mu fungovať GPS a stratil 20 minút, keď telefonoval do Paríža, aby sa uistil, že môže pokračovať. Trest za minutie kontrolného bodu by bol menej bolestivý. V sekciách na plný plyn si mohli jazdci trochu vydýchnuť. Všetko bolo na výkone motora a presnom navigovaní spolujazdca. Henrardov Volkswagen je rýchly a spoľahlivý, aj preto bol najlepší zo zvyšku sveta.
Po škodách z minulého dňa mali v tíme X-Raid radosť, že Alexander Mironenko doviezol každú poškodenú súčiastku do bivaku, kde ju mohli opraviť a znovu použiť. Strednú časť etapy mal dobrú, držal krok s oveľa skúsenejšími kolegami a po problémoch s navigáciou stratil len 20 minút po 7 hodinách jazdy. Defekty znamenali pre Peter Hanzela, že v tejto etape nemal šancu vyhrať. Keď ho dobehol Holovčic, už vedel, že nebude lepší ako druhý. Vývoj nového Mini však pokračuje ďalej. Dôležité bude pripraviť ďalšie 3 na január. Kšištof Holovčic možno bude tiež sedieť v jednom z nich, ale teraz sa cíti ako doma v jeho X3. S dvojhodinovým náskokom mu stačilo ísť na nejakých 80%. Je tu prekrásna krajina, tie zelené hory sú nádherné, ale z pohľadu navigátora je to iné. Tí tu doslova plačú, chyba v roadbooku, kde sme, veľká jama, poď pomalšie. I think for the navigator, if you ask navigator, was really different story because they are crying, mistake in the road book, where we are, some big ditch, I'm just drive slowly. Ako sa jazdci vzdiaľovali od Kaspického mora, ubúdalo dún a pribúdalo kopcov. Priemerná rýchlosť jazdcov stúpala, teplota klesala. Slovenská posádka mala opäť svoj deň na sériovom Nissane Navara, sa po jednotlivých kontrolných bodoch posúvala stále viac a viac dopredu. Dnes sa nám išlo veľmi dobre, aj keď to bola najdlhšia rýchlostná skúška v rámci súťaže, ktorej sme sa obávali, pretože 690 km skúška už je naozaj dosť. Ale išlo sa veľmi dobre, bola veľmi rýchla. Boli troška problémy s navigáciou, ale ako sme si všimli, všetky posádky blúdili, aj nám sa dvakrát stalo, že sme zablúdili. Nakoniec sme našli správny smer, sme spokojní. Mechanici za noc pripravili auto skvele, takže fungovalo dneska perfektne. Pre Karginova to opäť nebol dobrý deň. Snažil sa dostať na 3. miesto, no stále ho zastavovali problémy. Potreboval pomoc od Mardejeva, potom mal problém s motorom, ktorý stratil vodu a napokon skončil až 10. so stratou 50 minút. Pre Hansa Staceyho je to problémová rally. Tým De Roy sa pripravuje na Dakar 2012. 6. miesto v tejto etape a večer vyhlásenie tímu, že na Dakare budú továrenským tímom Iveco. Brat Edwin van Ginkel z rally už vypadol po poruche motora, no Wout van Ginkel na prenajatom továrenskom Ginafe skončil na 5. mieste, čo bol doteraz jeho najlepší výsledok. Na top 5 stráca len 10 minút. Artur Ardavičus nedosahuje očakávané výsledky, najmä v pieskových úsekoch sa dosť trápil a išiel opatrne. Niet pochýb o tom, že jeho Kamaz je rýchly, ale konzistentnosť tomuto Kazachovi chýba. Aleš Loprajs bral svoj boj s Kamazmi vážne. Geniálny Čech bol netypicky zdržanlivý vo vyjadreniach o svojej novej Tatre Jamal, no v tejto etape musel zvoľniť, pretože jeho spolujazdec mal bolesti hlavy a necítil sa dobre v rýchlostiach okolo 150 km za hodinu. Franz Echter nemal najlepšiu rally hodvábnej cesty. Problémy s motorom ho už 3-krát zastavili. Rýchlosť mu však nechýbala. 2. miesto v 5. etape bol vynikajúci výsledok. Víťazom sa stal Firdaus Kabirov, ktorý si tak rozšíril zbierku trofejí. Вот так.
через 500. Posledná etapa mala priniesť rozuzlenie v bitke o prvenstvo. Kľukatá a úplne iná ako ostatné so 170 kilometrami bola vlastne oddychovou. Bol to čas zažiariť pre Vladimíra Vasilieva. Možno si pamätáte jeho G-Force vpredu počas prvých dní. Vasiliev však zostal jediný. Ruský šampión v rally miluje tieto cesty a aj preto vyhral o 1 minútu. Krištof Holovčic už nepotreboval tlačiť, no aj keď pustil Peter Hanzela pred seba a skončil tretí, stratil na neho len 30 sekúnd. I'm sorry, but you must kill him. No, I don't want to kill him. Okay, alive. Peter Hanzel musel trochu zabojovať, aby vyhral túto etapu a obhájil druhé miesto celkovo, ale Francúz stále efektívne testuje a aj zmeny v nastavení v tejto etape mu pomohli pevnejšie sa usadiť na striebornej pozícii. Podarilo sa mu to aj preto, že Alexander Želuďov s ním nemohol súperiť. Najprv bol veľmi rýchly, ale potom ho postretli technické problémy s motorom, ktorý sa prehrieval. Napokon z toho bola frustrujúca 50-minútová strata a žiadna nádej na druhú priečku. Bola to škoda pre Nesterčuka, že sa nešla aj 7. etapa, pretože jeho Mitsubishi lietalo. Ukrajinec sa zabetónoval v prvej peťke, čo je obrovské zlepšenie oproti 16. miestu spred 2 rokov. Toto je známy pohľad. Blato je späť a to nebola dobrá správa pre autá s náhonom 2 kolies. Stefan Henrard bol na začiatku 6. etapy veľmi rýchly, no potom stratil 5 minút klzaním sa v blate. Líder kategórie T2 Fred Chavigny bol spočiatku rovnako rýchly ako prototypy, no napokon skončil 8. Ku koncu súťaže na týmy dolieha únava, ktorej sa len ťažko odoláva. A to nehovoríme len o jazdcoch, ale aj o mechanikoch, novinároch, kuchároch, tímových manažéroch, prosto stovkách ľudí, ktorí sa zúčastňujú na tomto dobrodružstve. O to nebezpečnejšie pôsobí fakt, že predposledná etapa bola skutočne rýchla a Slováci sa opäť posúvali dopredu. Pozošívame to. Vieš, tlmič z toho trčí. Dnešná etapa bola veľmi rýchla, úplne iná ako tie predošlé. V podstate sa tam dosahovali maximálne rýchlosti. Trocha bola ťažká na navigáciu, pretože sa to všetko dialo vo vysokej rýchlosti a bolo dosť veľa chýb v itinerári aj v GPS, ktoré nám potom v jednej zóne opravovali vlastne navigačné body, ale podarilo sa nám vlastne trafiť správnu cestu, aj keď veľa posádok blúdilo. A tým, že bola rýchla, bola aj dosť nebezpečná, bolo veľa nehôd, aj vážnejších nehôd, dokonca aj naši najväčší konkurenti mali problémy, aj keď teda došli zdraví do cieľa. No a sme si v podstate užili, bolo to rýchle, tak to sa nám páčilo. Vyššie rýchlosti pomohli slovenskej posádke eliminovať problémy s prevodovkou, aj keď náhon na 4 kolesá, ktorý chýbal od 4. etapy, by určite pomohol. Pri takéto súťaži je úplne bežné, že sa technika je tak namáhaná, že súčiastky to proste nevydržia, hlavne v tejto kategórii T2, kde sa vlastne stále bavíme o sériovom aute, ktoré nie je stávané na takéto extrémne namáhanie. Najväčšie problémy boli so samotnou prevodovkou a s rozdeľovacou prevodovkou, kde sa vlastne poškodila reťaz, ktorá rozdeľuje náhon na prednú a zadnú nápravu.
a bohužiaľ odišlo aj tretí prevodový stupeň, kde sa zrejme došlo k vylamaniu, poškodeniu prevodu samotného, vylamali sa zuby. No, zajtra máme vážne obavy síce z najkratšej rýchlostnej skúšky, ktorá má len 16 km, ale má byť vraj najťažšia, pretože je to celé v koryte rieky, v brodoch, vo vode, vo veľkých kameňoch a dokonca teraz nám organizátor povedal, že zajtra má silno pršať, čiže sa budú asi dvíhať hladiny tej rieky, takže z toho máme trošku obavy. Snažíme sa pripraviť teda tak, aby nedošlo vlastne niekde k nejakému skrátu alebo preniku vody do mechaniky, čo by mohlo spôsobiť vlastne nejaké také. A hlavne musíme sa sústrediť na to, že tých posledných 16 kilometrov za každú cenu to auto musíme dostať do cieľa. Príprava na každú nasledujúcu etapu je iná pre navigátorov, pilotov alebo mechanikov. Každý z tímu má presne dané, čomu sa v noci venuje. Naštudovanie itineráru ďalšieho dňa, poznámky pri komplikovaných situáciách, príprava auta alebo relax. Ďalší bivak bol aj pre náš tím už predzvesťou poslednej etapy. Výnimočnej etapy, ktorá sa podľa prvotných informácií mala líšiť od tých predchádzajúcich a zda vo všetkom. S hodinovým náskokom to pre Kabirova mala byť prechádzka. Okamžite stratil 15 minút, čo vyzeralo, ako by Kamaz mal problém. No nemal, Kabirov len pomáhal iným jazdcom z priekopy. Skončil na 12. mieste v tejto etape. Давай там пойдем, Фердаус. Потом возьмем, потому что 700 метров еще до него. Aleš Loprajs mal problémy s automatickým dofúkovaním pneumatík, no napriek tomu získal 15 minút na Firdausa. A to nestačilo. Začínáme mít lehkou prdel, že? Na stylu bývá? Aha. Mardejev získal svoje druhé etapové víťazstvo v tejto rally. Prečo? Pretože stále musel súperiť s Van Kinkelom a Echterom. Dokázal poraziť Hansa Staceyho o 30 sekúnd a dostal sa do prvej päťky celkového poradia. Asi najväčšia havária tejto rally postretla Johana Elfrinka, ktorý odpísal svoj Mercedes takýmto spôsobom. A potom, za svitu mesiaca, prišla dráma. Kabirov dostal hodinovú penalizáciu za prekročenie rýchlosti v obci a nebol šťastný. No comments. Excuse me. Víťazstvo tak pripadlo novej Tatre Jamal Aleša Loprajsa. Blahoželať Holovčicovi k víťazstvu prišiel aj ruský jazdec Formuly 1 Vitalij Petrov, ktorý mal na druhý deň v Soči demonštračnú jazdu so svojím monopostom. V tejto ťažkej rally niečo fungovalo a niečo nie. Testovali sme tlmiče, diferenciály, nové mapovanie motora. Na dlhej súťaži sme našli niekoľko dobrých riešení pre Dakar, takže som šťastný, rovnako aj celý tím. Ako druhý na pódium v lyžiarskom stredisku Krasnaja Poľana vystúpil Francúz Stefan Peterhansel. Toto je teda celkové a konečné poradie rally hodvábnej cesty 2011 v kategórii automobilov. Slováci Daniela a Juraj Ulrichovci v kategórii T2 skončili na výbornom 4. mieste. Tretie miesto Karginov. Druhé miesto Kabirov. No a prvá priečka pre novinku z dielne Tatry. Tatra Jamal a Aleš Loprajs.
Konečne sme v cieli, toto bola naša prvoradá úloha. Nemyslel som si, že by sme skončili na prvom mieste, ale podarilo sa to. Nemôžem povedať nič iné, len že sme šťastní. Máme veľké šťastie, pretože toto naše dieťa sa narodilo len pred 2 týždňami a očakávali sme nejaké problémy. Ale naozaj všetko fungovalo excelentne. Začali sme správnym spôsobom a sme radi, že sme porazili veľký továrenský tím. Blahoželanie do Českej republiky pre český tím Aleša Loprajza za víťazstvo na rally hodvábnej cesty 2011 v kategórii kamiónov, druhý bol Kabirov a tretí Karginov. Hans Stacy skončil 4. a Mardejev 5. Toľko teda sumár z rally hodvábnej cesty 2011. Dovidenia pri ďalších motoršportových programoch na obrazovkách slovenskej televízie. Метров еще до него. Андрюх, Раньше. Never. Доправо. Levá zatáčka. Crazy rapid, huh? Good. Yeah. Over.